Kurs Excel typ číslo 95 bude dnes trošku kratší, a skôr sa zameriam na Power Query ako pokročilú technológiu alebo nástroj Microsoft Excel. Ja som to v podstate už spomínal v predchádzajúcich typoch 93 a 94, kde sme vkladali obsah PDF a obsah webovej stránky a v podstate o tom ten Power Query je. Ale to je len jedna časť toho celého, pretože my môžeme pracovať s oveľa väčšími dátami alebo údajmi, ktoré sa dajú v podstate upravovať a dajú sa upravovať automatizovane. Práve ten Power Query a Power Query Editor to ponúka. No a v podstate čokoľvek, čo robíme, tak z karty teda údaje a získať údaje, to je ten spôsob, ktorý som teda už naznačoval a my sme teda importovali iba teda z konkrétnych zdrojov, ale ako hovorím, môže to byť oveľa viacej, dokonca súborov, že máme tu z priečinka, alebo keď pracujete s databázy, tak SQL databáza, alebo teda rôzne iné zdroje, ako je teda ten web, čo sme spomínali. Dokonca je to aj z obrázka a táto ponuka vlastne sa vždy doplňa novými a novými aktualizáciami, ktoré vlastne 365 prichádzajú a v podstate Power Query je už dostupný od verzie Microsoft Excel 2016, takže a ešte aj dokonca predtým sa to dalo nainštalovať ako samostatný doplnok alebo aplikácia, takže fungovalo to dokonca aj 2013, respektíve 2010, takže tá technológia je už v podstate staršieho dáta, ale málo kedy alebo málo kde sa používa, pričom je to naozaj šikovný nástroj. A iba poviem k tomu, že hlavne teda napríklad import dát z rôznych hárkov, ktoré chceme napríklad ščítať, tak práve teda chcem povedať to, že nie je to len samotný import, ale aj nejaká konsolidácia údajov, aj nejaké pokročilejšie spracovanie údajov a podobne. Takže tak, toto je z mojej strany všetko a želám krásny deň a vidíme sa, počujeme sa v ďalšom Kurs Excel type.